Môžem ťa o niečo poprosiť? Aha. Ak o Miky tu čo i len okom zavadím, zabij ma, dobre? Mlitka? Tak sa nehovorí. No čo? Dobre? Pekné. Pekné? Uh-huh. Pekné? Sa vyčajím ako na diskotéku do Košíc a ty, že pekné? Nech na mňa čumí celý večer a nech mu je pekne ľúto, s kým sa rozišiel. Dobre, ktoré si mám obliecť? Tieto? Alebo tieto? Ktoré? Tieto? Tieto. Preboha. Čo? No ani jedny. Tak ja krajšie nemám. Ivana, ty fakt skončíš v kláštore? Neskončím. Tak prečo sa obliekaš ako abatiša? V tomto vyjdi von na ulicu a nikto sa za tebou ani neobzrie. Ja nepotrebujem, aby sa za mnou niekto obzeral. Mm? Či čo? Mal by sa? No už by sa aj mohol. Kto? No kto? No kto? No nejaký chlap. Ale preste. Ale buď pokojná. Keď si zoberieš tieto veci, tomu tvojmu idolovi to možno bude stačiť. Akému idolovi? No kto je tvoj idol? Kto je môj idol? No kto? No kto? No Bohuž! Otec Bohuž nie je môj idol. Mm-mm. Tak dobre, možno trošku je, ale... Aha. Tak mne sa páči, čo rozpráva. Áno. Rozumieme si. Uh-huh. No a to je všetko. No a toto vidia aj slepý Ivanka. Čo? A presne takto sa to vždy začína. Ani sa nenazdáš a dostaneš sa mu pod sukňu. Ja jemu pod sukňu. Mm-hmm. Ja on nenosí sukňu. A či ty myslíš rúcho? Sukňu, rúcho, nie je to jedno. A tam presne to isté, čo každý iný chlap. Tak čo? Preboha, ty kam si sa vybrala? Na jarmok do Vasilkova? Tu stojte obidve. Ani sa nepohnete, kým vám nevyberiem niečo lepšie. Keby som nechala oblečenie na vás dve, tak máme hambu na tri zimy. Čo je? Nie sme to dobre oblečené na túto slávnosť európskeho významu. No iste, že nie ste. Nádhera. To čo je? Bez šance. Hoď to na seba. Ja mám svoje oblečenie. Pohnite si, nech vyrazíme. Toľko rokov bola v Bratislave a absolútne netuší, čo letí. Aspoň nie sama sebou. Ivana, ty stoj, tu ti hovorím a ani sa nepohni. Dáš si tieto na seba a ty konečne pochopíš, čo to znamená byť sama sebou.